značí, že s Cheďou budeme kopať. Prepač! Nevadí. Na začiatok som dal priame kopy. Požiadanko, ideme si s Cheďou to kopať. Potom si ťa idem rozputávať trošku. Dobra, aquí była piłka. Dobre, Adam. Dobrá. No takže vlastne challenge bude taká, že budeme musieť sa točiť 10 krát okolo kužela a potom sa snažiť kopnúť do lopty a dať gól. A gól! Kokos, ale dobrú kopol! Máš tam dosť? 5, 6, 7, 8, 9, Ešte! 10, poď kopni! Ja som zachodila na ten kužel. Poď posledný. Poď. Sedíme. A to nevadí. Potočím. To jak sa točím, jak debil? Dobre, mi sa chodilo. Pomoc! Poj! Pomoc! Kamo, to je niečo moc! Jo! Si v pohode? Jau. To neslo.
Mňa úplne dávalo do boku. Ja som sa dobre rozsekal, ty kokos. Na toto druhé kolo sme to spravili ťažšie a teraz sa musíme točiť 15 krát. 7, 8, 9, 10, 11, 12, poď, 13, poď kopni, dávaj, ešte! Kopaj, kopni! Vládku! Ale dobré. 1, 2, 3, 4, Kamu, ja sa snažím ísť pomalšie, aj tak Päť. sa mi hlava aj hovado. 6, Zle mi to počíta. 7, Zle mi to počíta. 8, 8, teraz. 9, 9. 10, Počkaj, teraz je 10. Kamo, 11, 12, 12. Teraz tu je 12. 13. 14. 15. Poď, stopni. Przecież nie będę mógł! Mama. Ja nie czytam, nie. O, Bože. A ja som Igona! Počkajte! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, posledný. Dobre, môžeš, kopaj. Kamo, ale dobrú si dal, dobrú. Trafil si sa na bránu aspoň. 1, 2, 3, Kamo, keď idem pomaly, tak sa mi viac... 4, nie už za teraz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, poď 11, 12, 13, poď 14, kašli na to, poď kopni, Niko, no poď, dobre, už to koľko si dal, aj 17, koľko ideš, Niko, už sa netoč. On zatočí! To čo robí? On sa snaží obľúbnúť tú metódu. A nič. Som chcel ísť 15. A keď som išiel na loptu? Sa to deje? No. Myslíš si? No. Snažil som sa obľúbnúť systém. Že išiel som iba rovno vtedy, keď som videl loptu. Teraz sa budeme točiť len 5 krát. 5 a ideš, go! No to je v pohode. Ale akože točí sa mi hlava, ale je to v pohode. Naposledy akože... Go, to je v pohode. To je úplne v pohode, že? To doma ja... Furt sa mi točí. Áno, ale akože oproti tým ostatným. A Nikola, že pôjdeš dneska na... Raz. 2, 3, 4, 5. Poď. Prestrel medzi nami, tačko. Teraz ideme 7, potom 9. Teraz 7, potom 9, potom tak ďalej. No poď. 7, možno. Láco, veď chytaj. Poď ešte raz. Ideme ešte raz a chytaj. Dobrá! Počkaj! Kamo, nemusíš. 9. Idem 9. Dobre. Počujte na auto?
Chytaj! 9, no, poď. Čo? Neráta sa. Ráta sa. Preč? Dorážky sa rátajú. Dobre. Idem. No poď. Koľko ideš? Neviem, však 9. 8. Ako chytaj, 9. Počkaj, dobre. Poď. Taká oslava. Chytaj, Štefanko. 7. 8. 9. 10. Hej. Kamo. Ja budu blízko. Kamo, jedenát. No poď. Ale dobre. Môžem kopnúť? Nahraj. Končím, vzdávam sa, už nemusíš robiť. Paťko, nemusíš robiť. Vzdávam sa, ja už by to nevydržím. Asi ani ja, kamo. Môžeš. Adam, ideš. Ale zblízka to je moc ťažké. Ale by to počul potom vystrihne. Ale tak bolo to strašne všetko. Uvidíme. Ty tu tečku na stránu. Dobre! Tak to je jak Paťko. Nevadí. Dobrý, ako dá. Zase. Vatko ide! Vatko! Nekopaj, duro to. Bro. Daj si nohu pod, takto. No a nadvihni hore. Ale nie rozbíhať sa, ty mu... Dobre. Jau, prestaň! Ale čak daj si. Ale Adam to kope dobre. Môžeš. Kamo! Pozri, to je dobrý štýl. Dal si. A ja som len takto... Dajme, že kto dá prvý sadial to a... Kámo, tak to bolo. Asi na budúci víc. Mám inú techniku. Ale Paťo, a my sa... Ale sko... No. Ja som skôr. Je tam! Dobre. Asi na budúci týždeň. Kámo. Ani jedna, ani druhá.